sa nechystáš? Veď o hodinu nám začína film. Kým prídeme do mesta, Krišo. Larisa, sadne si na chvíľočku. Čo sa stalo? Bol tu Sergej. Jasné. Takže som prišiel fňukať, že som ho pre nič za nič zastavila a dala mu pokutu, čo? A dala? Tak nemal lekárničku ani trojuholník a pritom všetko mu nesvietilo ani zadné svetlo. A naozaj to bolo takto? Nerozumiem. Čo mi chceš tým povedať? No vieš, on hovoril, že si ho obvinila z pašovania, ale nič si nenašla, tak si potom hľadala akýkoľvek iný dôvod, aby si im mohla dať pokutu. A ty mi chceš povedať, že tí tvoji kamaráti nie sú pašeráci. A že cez hranicu nikdy nič ilegálne nepreviezli, hej? A ty s nimi. No, to povedať nemôžem, no stávalo Takže dobre, tvoji kamaráti si myslia, že som nebola voči ním férova. Pozri, Larisa, je úplne v poriadku, že si taká svedomitá, len musíš tak strašne tlačiť na pílu. Jasné. Takže ty chceš, aby som pre tvojich kumpánov privrela oko. Jasné, aby sem tam mohli spraviť zločin. Ty si so mnou preto? Nie, to som nepovedal. Dobre, ale tak chceš, aby som prestala tlačiť na pilu? Áno, ale... Vieš čo, dobre, tak si nájdi takú, čo nebude tlačiť na pilu. A vieš čo, najlepšie by bol, keby si našiel pašeračku. Larisa, počkaj.